Pod hradom, ktorý sa týči nad Dunajom, kedysi existovalo mesto v tieni. Nie je na mapách. Nechodíme jeho uličkami. A predsa bolo skutočné. Volalo sa Vydrica. Miesto, ktoré prežilo stáročia a potom zmizlo. Zmizlo tak rýchlo, ako by ho pohltila zem. Prvé zmienky o Vydrici sú staré takmer 800 rokov. Bola to osada rybárov a robotníkov. Ľudí, ktorí žili na okraji spoločnosti. Aj na okraji mesta. Ich ulice boli úzke, vlhké, tmavé. Ale každá stena mala svoje tajomstvo. Každý dom svoju legendu. Vydrica bola mestom hriechu. Krčmy nikdy nezatvárali. Zadné dvory boli plné výkrikov, hudby a hriechu, ktorý sa nechcel priznať. Pre bohatých bola Vydrica hanbou, pre chudobných jediným domovom. A predsa mala dušu. Iní hovorili, že noc tu nikdy nekončila. Potom prišiel rok 1969. Vydricu vyhlásili za špinavú, nebezpečnú, nepotrebnú. Ale v skutočnosti bola len prekážkou. Most SNP potreboval svoje miesto. A tak sa celé ulice zrovnali so zemou. Domy, ktoré stáli stovky rokov, zmizli v prachu. Životy, ktoré sa tu narodili a skončili, boli vymazané. Hovorí sa, že pri búraní sa robotníci báli. Nie kvôli strojom, ale kvôli tomu, čo cítili v starých múroch. Ako keby niečo nechcelo odísť. Dlhé 10 ročia tu bolo len prázdno. Ticho. Len výchor a tiene spomienok. Až dnes tu znovu rastie nová štvrť, ktorá nesie staré meno. Vydrica. Ale táto nová je iná. Luxusná. Čistá. Moderná. No pod jej základmi stále leží tá stará. A nie všetky príbehy sa nechali pochovať. Mestá vznikajú a miznú. Ale niektoré nikdy úplne nezomrú. Vydrica zmizla z povrchu, ale jej tieň ostal. Možno keď prejdeš touto časťou Bratislavy, ucítiš niečo zvláštne. Pocit, že tu kedysi niekto bol. A že stále čaká v tme, aby ti to pripomenul.